Dom na Hradnom námestí, ktorý ostal prázdny po odchode rómskych obyvateľov, má už svoje nové využitie. Po generálnej rekonštrukcii, ktorá prebieha v týchto mesiacoch, sa stane sídlom Združenia Euroregiónu Tatry na slovenskej strane. Objekt v blízkosti hradu sa onedlho stane oficiálnym sídlom slovensko-poľského stretávania Euroregiónu Tatry. Podobný dom na poľskej strane sa nachádza v Novom Targu. Cezhraničná spolupráca sa vyvíja veľmi dobre a už od roku 1999 sa čakalo na projektovú výzvu, ktorá by umožnila uvoľnenie peňazí pre tento účel. Výzva BRICS, ktorá bola pokračovateľom FARE CBC, dala zelenú celej realizácii projektu. V roku 2004 sme pripravili projekt, napísali sme ho v kancelárii Združenia Regiónu Tatry, podali sme ho, bol kladne vyhodnotený, jeho výsledkom v podstate bol rozpočet vo výške 344 000 eur, ktoré sme získali pre financovanie tohto objektu a ako som povedal, v auguste tohto roku by sme tento dom mali ukončiť. V septembri by malo dôjsť k dofinancovaniu a doúčtovaniu projektu na štátnej úrovni. Následne potom v októbri až novembri by malo byť sídlo Euroregiónu na slovenskej strane otvorené. Bude tu umiestnená kancelária Združenia Región Tatry, bude tu umiestnená kancelária regionálnej rozvojovej agentúry Tatry Spiš. Ďalej uvažovali sme v projekte s kanceláriou pre europoslanca. V horných priestoroch, kde teda stojíme, by mala byť konferenčná miestnosť, cirka pre 50 osôb, ktorá bude slúžiť na rôzne účely, tak pre činnosť Euroregiónu Tatry, ako aj vlastne navonok, vo vzťahu ku ďalším euroregiónom, respektíve možno aj komerčne využívaná. A vedľa v tých priestoroch, ktoré vidíme po tej pravej strane, by mali byť také odbytové priestory, menšie možnosť posedenia typu pri bare, respektíve také voľnejšie aktivity. Poloha tejto budovy je veľmi dobre situovaná aj vzhľadom ku hradu, ku blízkej reštaurácii a budúcim dvom penziónom. To znamená, že predpokladáme, že do budúcna tu bude aj určitá potreba pokrytia informačného pre turistov. To znamená, že bude treba hľadať aj spoluprácu s mestom a s informačnou kanceláriou, ktorá v meste sídli, aby tu bolo ako keby kvázi nejaké vysunuté miesto pre informovanie turistov, ktorí sa budú pohybovať v týchto oblastiach mesta. Teraz prebieha prvá etapa rekonštrukcie, na ktorú boli vyčlenené peniaze. Ako nám však pri obhliadke objektu prezradili kompetentní, projektová dokumentácia je pripravená aj pre druhú etapu opravy. Tá by priniesla prestavbu zadného traktu na hotelový typ, ktorý by slúžil na ubytovanie a pre potreby stravovania pozvaných hostí. Práce na dome Euroregiónu Tatry, ktorý sa rekonštruuje na Hradnom námestí, už pekne pokročili. Koncom mája sme sa s našou kamerou zúčastnili kontrolného dňa na stavbe. A teraz po viac ako 2 mesiacoch sa pozrieme na to, ako sa prestavba posunula ďalej. Kedysi zanedbaný dom plný odpadkov a špiny sa vďaka projektovým financiám rekonštruuje pre potreby kancelárie a aktivít Euroregiónu Tatry. Celková investícia tohto domu sa hýbe niekde vo výške okolo 13 miliónov slovenských korún. Z toho 95% je z prostriedkov predstupových fondov Európskej únie a mesto ako partner dalo k dispozícii budovu. Mesto finančne prispelo na kofinancovanie tohto projektu vo výške 1 milióna slovenských korún. Keď sme boli v budove pred časom, prišli ste do holej stavby, ktorá sa len pripravovala na také tie rôzne, by som povedal, jemné práce, ako je doľaďovanie interiérov. Sami ste mohli vidieť, že v podstate v celom dome je už osadená dlažba, v celom dome sú osadené okná, dvere, osvetlenie. Dom je z 90% v podstate pripravený na tie účely, ktoré by mal vlastne od jeho slávnostného otvorenia spĺňať. S ukončením tejto etapy rekonštrukcie sa počíta koncom augusta a dom bude odovzdaný do užívania už na budúci mesiac. Do slávnostného otvorenia by sme chceli získať ešte finančné prostriedky aj na zariadenie týchto priestorov. Projekt riadený Ministerstvom výstavby a regionálneho rozvoja poskytol príspevok iba na hrubú stavbu a vstavané prvky. Jednou z estetických častí rokovacej miestnosti bude mozaika Bizaka s tematikou Tatier a Kriváňa. Fasádu chcú zladiť v teplých pastelových farbách, podobným kežmarskej radnici. Už vo viacerých reportážach sme priniesli správy o rekonštrukčných prácach na dome Euroregiónu Tatry, ktorý bude sídliť na Hradnom námestí číslo 30. Oprava budovy je vo finálnej fáze a predčasom prebehlo kolaudačné konanie.
Kolaudácia domu, ktorý sa po vysťahovaní neprispôsobivých občanov zmenil na nepoznanie, prebehla za prítomnosti realizátorov stavby a príslušných orgánov. Na postup prác a celú myšlienku zriadiť dom stretávania na slovenskej strane si spomína manažér projektu. Celé dielo, v ktorom stojíme momentálne, sa podarilo ukončiť touto kolaudáciou. Sme vďační vlastne všetkým zainteresovaným mestu, Kežmarok, sami sebe, Združeniu regiónu Tatry, pochopiteľne všetkým organizáciám, ktoré sa zaslúžili o toto dielo. Dom stretávania na poľskej strane sa podarilo pripraviť o čosi skôr, ale aj Euroregión Tatry na slovenskej strane mal pripravené projekty, štúdie a technické záležitosti. Čakalo sa na grantovú výzvu, ktorá na prelome rokov 2004 a 2005 prišla. Chceli by sme, aby to bola taká ambasáda vôbec cezhraničnej spolupráce voči aj všetkým ostatným krajinám dookola. Očakávame, že aktivity Euroregiónu Tatry znova významne prospejú tomuto nielen mestu, ale celému regiónu. Okrem združenia Euroregiónu Tatry bude v nových priestoroch sídliť kancelária regionálnej rozvojovej agentúry Tatry Spiš a v zasadacích priestoroch ozdobených mozaikou Bizaka budú prebiehať podujatia rôzneho druhu. Kolaudačné konanie prebehlo až na drobné nedostatky dobre a po ich odstránení sa dá objekt do plného užívania.